naša záverečná téma, rýchlo vám to zbehne, nebojte, je, že dlh je veľmi často diskutovaná téma, lebo mladé rodiny napríklad, či si hľadajú bývanie, či niečo prerábate, zväčša v mladom veku ste si nestihli nazbierať dosť peňazí. Ak to nie sú bohatí rodičia, tak vlastne nie je skade, peniaze na niektoré vážne veci. No takže, čo nás vedie k dlhu a kvôli čomu sa ľudia zadlžujú? Čo si myslíte? Bývanie. Áno, bývanie, výborne. Auto, výborne. Čo ďalej? Škola, áno, aj škola. Ešte to bude horšie, nie? Však sledujeme v Amerike, v kapitalistických krajinách, kam naša krajina smeruje, vlastne štúdium, tie kvalitné školy boli súkromné a zadlží sa mnoho mladých ľudí, hej, s študentskou pôžičkou. Takže áno, školy. Čiže sú to aj rozumné dôvody, ale sú aj nerozumné, áno. Nerozumné častokrát vyplývajú z toho, že sa porovnávame s druhými a vlastne je to autor, nie je podstatné, som zabudol, ale povedal to niekto, že ľudia kupujú veci, ktoré nepotrebujú, za peniaze, ktoré nemajú, aby urobili dojem na ľudí, ktorých vlastne ani nemajú radi. Čiže niekedy tá veta je nebezpečná, že čo o mne budú hovoriť ľudia. Ale netýka sa to toho, keď robím niečo zlé, ale skôr, že keď nemám rovnaký životný štýl. Celý tento svet, zoberte tak, je hodne konzumný a vlastne tie reklamy, porovnávania sa, snaha byť ako držať krok s módou, so všetkým, je veľmi nebezpečná. Ak na to máme, to nie je problém. Problém je, ak na to nemáme a zadlžujeme sa kvôli tomu. Takže naozaj ten koncept toho, že keď už sa zadlží, tak naozaj pre rozumný dôvod. Čo sme ešte nepovedali, bolo, že niekto sa zadlží po katastrofe. Hej? Čiže napríklad zrúti sa dom, nebol poistený, tak je to vlastne obrovský dlh, ktorý vznikne, ale nemôžeme za ňoho. Možno to bude operácia, na ktorú bude treba doplatok, lebo časom tie zdravotné poisťovne budú žiadať príplatky. Opäť smerujeme systém zo sveta, tak toto je, tak toto bude. Kvalitnejšia zdravotná starostlivosť sa bude priplácať. To je proste fakt a asi sa tomu nevyhneme. No a preto je vlastne, my hodne učíme život v jednoduchosti. Život v jednoduchosti nemusí byť úplne asketický život, ale možno to ste vtedy zažili, keď idete na dovolenku a do kufra si zoberiete pár vecí a zistili ste, že za 10 dní vám stačilo 5 tričiek, 2 nohavíc a je to to. Ja osobne sa musím kajať a vám priznať, že v dome mám toľko vecí, že naozaj niektoré nepotrebujem aj, jak je rok dlhý, hej, ale nejak som ich tam... A keď si uvedomím, koľko každá tá vec stála, tak proste život v jednoduchosti môže byť veľmi oslobodzujúci. Dokonca jeden z najbohatších ľudí Slovenska, nebudem vám hovoriť meno, ale článok mám odložený dodnes, že on nič nevlastní. On dom, v ktorom býva, má požičaný, auto, v ktorom jazdí, platí operatívny leasing a on žije jednoducho, lebo keď sa auto pokazí, zavolá im, že tu máte pokazané auto na tej ulici, príďte si ho zobrať. Alebo zavolá, že tu vám tečie v dome voda, príďte to opraviť. Čiže áno, on si to môže dovoliť, jasné, že na tom veľa zarábajú, ale pointa je, že nemusíme všetko vlastniť a niekedy nám Pán požehná aj používaním vecí a nepotrebujeme toho k životu veľa. O tom by sa dalo veľa rozprávať. Prosím, len sa skôr vždy zamyslíte, že naozaj starať sa o množstvo majetku alebo mať množstvo majetku je naozaj aj hodne starosti. Súhlasíte? To so všetkým, hej, či auto, či STKčky, či servisy, či domy, opravy. Dom je typický príklad nekonečnej starostlivosti. Vždy, pokiaľ to nie je novostavba, tak vždy je to ako taká čierna diera, kde furt na čo treba opraviť a už skôr len kývnete rukou a riešite to, čo nutne treba. Takže život v jednoduchosti je konceptom, ktorý nám pomôže, aby sme možno sa nezadlžili až tak. Tiež to môže byť, a môžete pomôcť svojim deťom, keď si idú, sa osamostatňujú a sú mladí,
že maximalizovať netreba. Čiže keď si ideme kúpiť byt a napríklad je jeden človek sám, to sú už diskusie teraz mňa a môjho syna 19-ročného, že on už pomaly sa začína sporiť na bývanie. To je veľmi šľachetné a veľmi dobré. Lenže tiež sme museli tráviť hodne času nad tým, čo by si kúpil. No. A samozrejme sme prišli na to, že kým nemá vážny vzťah, tak je lepšie, keď býva s nami. My sme radi, bo ho máme pod kontrolou viac. Hej? A tie peniaze, čo by minul na nájom, zatiaľ nech si sporí. Chápeme sa, hej? Ale keď býva u nás, zase musí pomáhať, čo zase vyhovuje mne. Hej? Kosí trávnik a umie auto a tak. No a je veľmi dôležité, aby tie deti sme učili jednoduchosti aj v nákupoch, že nemusia hneď kúpiť trojizbový byt a nemusia ho hneď prerobiť a nemusia hneď kúpiť všade nový nábytok. Chápeme sa? Ale nie je to tendencia dnešného života. Tá už keď sa kupuje, tá už radšej je väčší. A už keď sa kupuje, však už je tam starý nábytok. Začne sa to jednoduchým, že tu sa len vymaľuje a skončí sa s tým, že to stalo 10 000 eur. Takto dnes máme tendenciu, ale zachovať tú jednoduchosť a takú triezvosť. Môj syn momentálne nepotrebuje kupovať veľký byt. Nemá ešte trvalý, stačí, keď si kúpi malý byt a postupne si nasporí na väčší a drahší byt. A ja tam už niekde bude, ale veď rozdiel ceny je len taký, áno, niekedy to môže byť rozumné, ale myslím si, že všetci rozumiete, čo chcem povedať. To isté pri kúpe auta, no tá základná verzia stojí 12 000, ale aj toto nie je zlá vec. Nakoniec skončíte pri 20 a zistíte, že kopu z tých vecí v aute aj nevyužívame. Hej, že stále treba byť proste múdry v tomto a samozrejme najdôležitejšie je žiť podľa svojho príjmu. Kedy je človek vlastne zadlžený? No, takže najprv začnem tak jednoducho, bo ja som včelku jednoduchý človek. Celkovo zadlžení sme vtedy, to nebudú nejaké múdre poučky, ale také skôr ľudské jednoduché, že zadlžení sme vtedy, ak dlhy sú vyššie alebo väčšie ako naše majetky. Aktíva, ale nemiešame tu odbornosť. Čiže ak to, čo vlastníme, by sme tým nevedeli splatiť dlhy, rozumieme sa? Ak to, čo vlastníme, by sme tým nevedeli splatiť dlhy, tak žijeme zadlžení. Lebo krátkodobý dlh môžete mať, aj keď si ho neuvedomujete. Poviem príklad. Keď telefón mobilný platíte až mesiac po vám to fakturujú, teoreticky im dlžíte už niečo. Chápete? Oni vám to vyfaktúrujú neskôr, ale už tam máte nejaký dlh, to sú peniaze, ktoré ste ešte nezaplatili. Rozumieme sa, hej? Čiže to je také zvláštne, ale proste bavme sa o tom, že našou snahou je nemať dlhy väčšie ako to, čo vlastníme. Typickým zlým príkladom je kúpa napríklad mladý manželský pár a dnes už vlastne Národná banka Slovenska obmedzuje možnosť celkového dlhu, ktorý rodina alebo jednotlivec môže mať a mladý pár si kúpi auto, hej, za pôžičku. Čo je najhoršie, že tam sa ešte sú drahé pôžičky, vysoké úroky, hej, oveľa vyššie než typicky pri nehnuteľnostiach. A tento mladý pár kúpil to auto, ktoré výrazne klesá na hodnote. Mladí ľudia navyše často kupujú nepraktické autá. Hej, smejem sa, bo ja som taký bol. Vôbec mi nenapadlo, to je asi normálne, že keď som bol mladý, ja som si kúpil prvé auto na leasing, že či mi tam vojde kočík. Hej? Športové, nie? To stačí. No a vlastne investujú do niečoho, čo klesá na hodnote, a dokonca to klesá rýchlejšie na hodnote, než to, čo oni stihli za to splatiť. Rozumieme si? Zás poviem, za 100 000, schválne vysoké čísla, aby ste chápali, sú aj také. Za 100 000 si kúpia, alebo vo firme prosperujú, hej, zatiaľ neriešia rodinu, bývanie, alebo bývajú niekde. Za 100 000 kúpia auto, hej, zoberú si na neho pôžičku a vlastne auto už keď ho vyberú zo showroomu má hodnotu 90 alebo 80 podľa typu auta, hej. No a on vlastne, ten dlh, ktorý ešte má splatiť, je 95. Čiže to je typicky nevhodná investícia, niečo, čo klesá, padá na hodnote a k životu možno nie je až tak dôležité mať auto za 100 000. Ak to nie je samozrejme na podnikanie, ak to nie je špeciálne auto, ktoré vykonáva typ, ja neviem, že by to bol ten nejaký žeriav, autožeriav alebo niečo, asi si rozumieme, nie? No, takže v Svetom písme nikde nie je napísané, že dlh je hriech, ako byť dlžný. Že je hriech.
ale veľmi od dlhu odrádza a snáď najlepšie pochopiteľný dôvod, prečo je, že poznáte ten verš, že nehovorte, že zajtra pôjdete tam alebo tam, budete obchodovať, nakupovať, lebo veď ste len para. Hej? A ako keby Boh nemá rád tú našu takúto sebavedomie, takú tú istotu, že my a ja rozhodnem a ja pôjdem a vôbec plánovať bez neho a tak. A pri dlhu častokrát my alebo naše deti alebo vnúčata ideme, teraz to poviem zase tak nepríjemne, ale prepáčte, ale musím, že teraz 20 rokov ja budem schopný splácať mesačne túto sumu. Alebo 30 rokov už dneska sú napríklad hypotéky. 30 až do 40. 30 rokov, to je jedno, 30 rokov. Ja si poviem tak poloarogantne, ale ja viem, že to tak nerobia, ale je to odvaha. 30 rokov ja budem vedieť toto splácať. Ale my nevieme, čo naše zdravie, my nevieme, čo ekonomika, nevieme nič. A preto z tohto pohľadu to Sväté písmo to nemá rado, že spoliehať sa na budúcnosť ako na naše síly len a tak mierne, hej, odvážlivo povedať, že ja do toho idem 30 rokov, ja to budem splácať. Chápeme? Asi som to dosť vyjadril, že máme tak s rešpektom ísť. No. Čiže jediný priateľný, taký dobrý dlh je ten, že keby niečo zlyhalo, zoberte si, prečo napríklad sa hypotéky nedávajú do plnej výšky, oni sa dávali, ale keď sa urobí znalecký posudok nehnuteľnosti, ktorú ideme kúpiť, ideme kúpiť byt, prečo nám banka nedá 100%? Dobre, aby sme nezdržiavali, tak poviem, lebo keby sme prestali platiť, tá banka potrebuje byt predať, ona, keď ho potrebuje predať rýchlo, čiže pod cenu. Čiže zhruba vždy banka dostane to, akú mieru rizika znáša. 100 000 byt, LTVčko, to sa tak volá loan to value, čiže koľko je hodnota toho, dá len 80%. A keby my sme už po druhej splátke vlastne neplatili, a to preháňam, aby ste chápali, banka to predá, hej, a vlastne dostane od toho kupujúceho, seba vyplatí, a uspokojí a niekedy to predaj za tých 80 000, lebo však seba uspokojí a to, že či vám už ostane 10 000 alebo 12, ich asi tak netankuje, lebo proste však toľko ste im držili, toľko dostali. Čiže ten dlh je priateľný len vtedy, keď vlastne prevyšuje. Dlh je v každom prípade nie odporúčaný, lebo sa píše v liste Rimanom, a apoštol Pavol píše, že nebuďte nikomu nič dlžní, okrem toho, aby ste sa navzájom milovali. Chceš ty? A kedy ideš ty? O 4:00 ide o náš. Od 4:00 prednáša. No a... Ale to už tu nebudeme. Takže, keď Pán Boh dá. Takže nikomu nič nemáme byť dlžní a máme ísť vždy do dlhu s tým, že vrátim svoj dlh. Hriešnik, čiže hriešnik je ten, kto si požičiava alebo nevracia. Dlhy celkovo rozbijajú priateľstva. My tak, keď sa nás niekto pýta, či majú požičať niekomu peniaze, tá požičaj mu a poriadne ho objími. Boha si tak skoro neuvidíš. Takže narúšajú vzťahy, keď ten, čo dlží, nestíha vracať, vyhýba sa, prestane chodiť na omše, lebo vy tam ste. Pouvažujme nad tým, ako to má negatívne potenciálne ako vplyv v reálnom živote, že môžu naozaj narušiť vzťahy tie dlhy. Skutočne je verš, ktorý hovorí, že boháč panuje nad chudobnými, ale dlžník je otrokom veriteľa. Čiže dlžník, ten, kto dlží, je otrokom veriteľa. To je ten, ktorý dal tú pôžičku. Hej? Čiže proste Sväté písmo píše, že keď dlžíš, si otrokom. Nie si už úplne slobodný, nemôžeš rozhodovať úplne, čo budeš, kde robiť. A zoberte si, že toto nie je len klišé, ale my sme boli tak draho vykúpení, aby sme boli slobodní. Že Ježiš zomrel, aby my sme mohli mať pokoj, aby my sme mali večnosť Pánu. A tak ľahko sa vzdáme tej slobody a dáme sa zotročiť, hej, tým, že sa podriadíme na určitý čas, niekedy veľmi dlhý, niekomu, že už dáme záväzok. Hej, sme paralizovaní na mnoho vecí a skutočne sme zažili strašne veľa aj príjemných chvíľ, že ľudia splatili dlhy, ale aj nepríjemných. Hej, až takých, že jeden náš známy spáchal samovraždu, že bol v takých dlhoch, nevedel z toho von, hanbil sa o to zdieľať, hej, alebo
už si popožičiaval kade, tade. A bolo to veľmi, veľmi smutné. Ostala manželka, 2 deti. A strašne sme boli z toho smutní. Takže skutočne Vicky aj spomenul, že keď si myslíte, že to nie je otroctvo, tak skúste prestať na chvíľu platiť, že hneď vám ukážu, že nie je to tak. A čo je zaujímavé ešte z pohľadu Svätého písma je, že v Starom zákone bol dlh prekliatím za neposlušnosť. Čiže ako keby v Starom zákone sa píše, ale ak nebudeš počúvať hlas Pána svojho Boha, doľahnú na teba tieto kliatby a dochytia ťa. A tam je trošku text ďalej, len som to skrátil. Cudzinec, čo bude s tebou v krajine, prevýši ťa. On ti bude požičiavať a ty mu nebudeš môcť požičiavať. Čiže ak nebudeme poslúchať Boha, toto je nejaký trest, nejaký následok, nejaké prekliatie, že ty si budeš musieť požičiavať a nebudeš môcť požičiavať iným. Naopak, oslobodenie od dlhu bolo odmenou za poslušnosť. Keď však, to je v tej istej stati, len trošku neskôr, alebo hej, proste ďalší kapitál. Keď však budeš počúvať hlas svojho Pána, svojho Boha, keď budeš plniť a zachovávať jeho príkazy, ktoré ti dnes nariadujem, Pán tvoj Boh ťa povýši nad všetky národy, čo sú nad zemi. Na teba sa znesú a k tebe dôjdu všetky tieto požehnania, ak budeš počúvať jeho príkazy. Ty budeš požičiavať mnohým národom, ale ty si od nikoho požičiavať nebudeš. Takže toto vidíme, že je to požehnanie, ak nemusíme ísť do dlhu. Toto ešte, hej? Toto učíme v kurze Viac všetko. Toto sú také praktické štádia, keď robíme aj s ľuďmi, ktorí sú v dlhu. Má to 5 štádií, len stručne popíšem, ktoré. Najhoršie asi prvé, to popieranie toho, že vlastne že si ako keby tí ľudia nechcú uvedomiť, že naozaj situácia je zlá, že keď nesplácajú tie dlhy, ako keby nie sú schopní to prijať. To platia aj pri iných problémoch, možno gambling, možno alkohol, ako keby to popieranie tej reality, že je to tak. Vtedy ešte človeku sa nedá veľmi pomôcť, lebo on sám najprv musí chcieť. Hej? A toto je aj pri dlhoch, že sa stráni takého, ale to nie je zlé. Hej, snaží sa možno ďalším dlhom splatiť tento dlh. Väčšinou z toho nemáme dobrú skúsenosť, takže to popieranie. Potom je hnev na všetko naokolo, hej, či v rodine, či na ľudí, či na tie inštitúcie, že sú zlé, že sú drze. Hej, a veľmi ťažko je byť okolo tých ľudí, lebo ich niečo výrazne trápi. Potom je to také vyjednávanie sám v sebe, hej, a vyjednávanie, že dobre, už aj zvažujem, že by som to nejako chcel riešiť, ale stále ešte nie som ochotný urobiť nejaký krok, trápim sa tým, ale už začínam tak vyjednávať. Potom je depresia, to je taká veľmi ťažká fáza, kedy už, aj keď chodia tie listy, či od exekútorov, či z inakade sa ani neotvárajú, ten človek je tak vyčerpaný, tak mu je všetko jedno, že vtedy je dôležité, aby sa ten človek neizoloval, aby sa nehambil za to, veď každému z nás sa stáva, že urobí zlé rozhodnutia. Vtedy človek nesmie byť sám. Keď ostane v tej depresii, v tej zlej chvíli, môže až si zobrať život. Tá fáza, ktorá konečne ho prinúti, alebo že ide riešiť tie veci, je prijatie. Prijatie toho, že urobil chybu, že chce sa tomu postaviť čelom. Hej, tak ako keby sme mali pri tom gamblingu tú odvykačku. Ide, vyhľadá pomoc, prijal, že urobil niečo zlé. A mnoho z mojich kolegov sprevádzajú takýchto ľudí pri dlhoch, lebo z každej situácie sa dá nejako výjsť. Hej. Dnes sa dejú zázraky. Mali sme veriacich, ktorým banky odpustili časť úrokov. Mali sme veriacich, programy, ktorých možno aj netušiť, ako je sociálna banka, ako proste iné možné, hej, dlžníci či ako bez dlhov, proste sú dnes Európskou úniou platené celé týmy, hej, je tam psychológ, je tam finančný poradca, ktorí sprevádzajú týchto ľudí, odborníci, právni, finanční analytici, ale aj psychológovia, ktorí proste ľuďom chcú pomôcť. Ona, tá banka, viete, tiež potrebuje, aby ten človek sa dal dokopy, lebo je výhodnejšie, keď ten človek sa postaví na vlastné nohy.
Takže aj štát si uvedomuje, že mať veľa zadlžených ľudí by znamenalo mnoho nešťastných príbehov, bezdomovectvo a veľké problémy. Takže štát robí všetko preto, ale my v Bohu vieme, že Pán Boh stále je pripravený nám odpustiť každý deň. A aj v tomto slúžime, že existuje. Niektoré z tých spôsobov učíme aj v kurze, také najjednoduchšie. A máme 7 krokov, ako po biblickej stránke vlastne čo robiť v dlhu. Ja ešte, kým prejdem na tých 7 krokov, tak v rýchlosti poviem jeden taký príklad, že často práve dlh je aj takou akousi prekážkou toho, aby sme mohli napríklad zmeniť prácu. Hej? Alebo využívate svoje talenty tým, že zmením prácu a idem robiť prácu, ktorá ma bude viac naplňať, ale mám strach. Lebo mám strach z toho, že čo ak ma tá práca neuživí. Čiže aj to je jedno z takých negatívnych ovocí dlhu, ale teraz už poďme na tie kroky, ako sa teda dostať von z toho dlhu. Tak určite prvým a základným krokom je modlitba. Lebo práve v tej modlitbe môžeme dostať také nejaké impulzy na to, že čo máme ísť robiť, alebo za kým máme ísť, koho máme osloviť, čo mám urobiť. Čiže aj ako nás list Filipanom povzbudzuje, o nič nebuďte ustarostení, ale vo všetko modlitbou, prosbou a so vzdávaním vďaky prednášajte svoje žiadosti Bohu. Modlitba je kľúčom ku všetkému, tak by som to asi povedal. Tak ako včera, mňa veľmi oslovila včerajšia kázeň Patra na svätej omši, že len tak byť s ním, že sme povolaní byť s ním. Ja viem, keď máme problémy, tak často sa nám tak už nechce nič robiť ani sa modliť. A niekedy je to len také uvedomenie si, že dobre, teraz chcem prísť za Pánom a chcem tu byť, hoci v hlave mi víri kadečo, všetky možné strachy, obavy, čo bude, ako to vyjde, dostanem sa z toho, nedostanem sa z toho, ale proste byť s ním. A počúvať, čo on mi hovorí, to tiež je niekedy najväčší problém modlitby, ale to by mohli byť asi celé duchovné cvičenia, že často len my tak ideme ako taký mlynček, že hovoríme Pánu Bohu, že čo a Pán Boh už tak niekedy asi na tej druhej strane sedí a čaká a hovorí, že už buď na chvíľku ticho, aby som ti aj ja mohol niečo povedať. Takže aj počúvať Boha. Ďalším dôležitým krokom je, že nehromadiť nový dlh. To znamená, že nezadlžovať sa ešte viac. Ja ináč tak celý čas si všímam, že tu tak intenzívne píšete, fotíte a neviem čo, ale myslím, že nie je ani problém. Vám pošlem aj tú prezentáciu, ak to Martinka nejak zariadi. Vieme to nejak zariadiť? Áno, videli by sme, pokiaľ mi dáte všetci mail, na niektorých mám, na niektorých... Alebo takto, dohodnime sa, kto chce prezentáciu, nech dá mail Martinka rozdistribuuje. Čiže takto nehromadiť nový dlh, ako hovoria aj príslovia, prozreteľný predvída nehodu a vyhne sa, neskúsený však ide ďalej a doplácajú na svoj nerozum. To znamená, že nie je riešenie riešiť dlh novým dlhom. Hej, to nehovoríme o refinanci, ktorý niekedy má význam a tak, ale to hovoríme o tom, že teraz mám dlh 10 000 a si požičam ešte ďalších 5, len aby som pokryl nejak tých 10, hej, to tiež nie je rozumné. Ďalším krokom je spísať si zoznam všetkých dlhov a všetkého, čo vlastníme. Aj to je dôležité, to za tou čiarkou, že čo vlastníme. Lebo často si už ani tak neuvedomujeme, čo všetko máme a čo z toho, čo máme, by sme dokázali nejakým spôsobom speňažiť, čo už nepotrebujeme. Hej, existujú rôzne bazáry a dnes je skvelý internet v tom, že to tam hodíte a sa len ľudia môžu prihlásiť, že oni to chcú. Hej, ale takisto aj zoznam všetkých dlhov. Raz prišiel za nami človek, ktorý mal 26 dlhov. To bol asi rekord. A ten človek už ani nevedel pomaly, čo, kde, ako má. Hej, lebo možno žijeme v tom, že máme dobre jednu hypotéku, tak je to OK. Ale sú medzi nami aj takí, čo majú naozaj že až 26 dlhov a tí už ani nevedeli, kde čo majú. Hej. Tak preto je dôležité, tak ako sme hovorili, že Boh je Bohom poriadku, aby sme aj my mali v tom poriadok. Aby sme si to tak dali na svetlo, že to je tá realita, v ktorej žijem. Lebo najhoršie je práve to popieranie, že si nepriznám realitu. Ja, pozrieť sa realite do očí a čelom s tým, že áno, chcem to riešiť.
Ďalší bod je také zložité, ale vysvetlíme si to najjednoduchšie, že používajte písomný plán na kontrolu výdavkov. V jednoduchosti to znamená to, že si budeme spisovať výdavky. Už je to jedno, existujú na to aplikácie do mobilného telefónu, existuje také, čo sa volá, že Excel, existuje pero a papier, už komu čo vyhovuje, ale jednoducho si to evidovať. Lebo to nám dáva ten reálny obraz, ako sme na tom. No často my si len tak myslíme, že asi toľko a tak potom žijeme tak pocitovo. Hej, že tak mám pocit. Poznáme, že tie pocity sú niekedy zradné, čiže ďalším krokom je teda spisovať si výdavky. Je ten taký kľúčový bod, ak naozaj už sme v tých dlhoch tak, že nevieme kvázi, že čo s tým, tak je to, že je kľúčové čo najviac maximalizovať tú sumu, ktorú môžeme dávať do tých dlhov, ktoré máme, aj keď to môže ísť na úkor štandardu. Aj to zrejme pôjde. Ale verte, že to oslobodenie po splatení dlhu je ďaleko väčšie ako to, že ešte tu budem chvíľu tak ťahať ten štandard. Ako tu je napísané, že je to menšia hanba ako potom, keď sa ľudia dozvedia, že roky máte problémy a vy ste jazdili na drahom aute. Raz prišiel za mnou kamarát zo zahraničia a tak sme sa prechádzali po Košici a on mi tak hovorí, Viktor, vy tu musíte byť asi veľmi bohatí, však to ani my u nás nemáme toľko drahých aut. Ja mu hovorím, áno, ale väčšina tých aut je na leasing, na dlh. Čiže akože si myslím, že je ďaleko lepšie prísť na staršom aute bez dlhu ako na super luxusnom a tváriť sa, že som majster sveta a v podstate to ide na dlh. Máme prípady, kedy na vonok všetko vyzeralo krásne, rodinka žije v rodinnom dome, na vyhľadávanom mieste, drahé auto a 3 dní pred splátkou na účte 5 eur a splátka 1000. Hej. A tie stresy v tom, že ako to teraz poskladáme, no neviem, že či by sme sa chceli vymeniť s takouto situáciou. A žiaľ, takí ľudia sú často aj okolo nás a tí, ktorí s tým nemáme problém, že nie sme zadlžení, vás pozývam k tomu, aby sme boli pozorní voči svojmu okoliu a vnímaví, všímaví. Lebo títo ľudia často už sa aj hanbia prísť si pýtať pomoc, že mám problém. Viete, jednoduché je prísť sa podeliť s radosťou, horšie je prísť a povedať, že mám problém. Často aj tak hovorím, že aj tá doba sociálnych sietí, nie? Že si zoberte otvoríte Instagram a všetko vyzerá tak nádherne. Nie? Či to len ja mám taký pohľad alebo pocit z toho, keď otvorím Instagram, že tam je všetko len radostné a bol som tam v takom meste, na takom vrchu a s tým človekom, s takou významnou osobnosťou a to. A potom sa dozviete na 2., 3., 4. deň, že taká spevačka spáchala samovraždu, ten sa obesil, ten urobil toto a tamto, ten je na drogách a podobne. Že my často nevidíme skrz to, že vidíme napríklad to ideálne na sociálnych sieťach, že sú tu aj problémy. A dlh je, si dovolím tvrdiť, že najväčším otroctvom dnešnej doby. Už sa aspoň začína, čo sa týka aspoň na tej politickej úrovni, hovoriť o tom, že čo tu necháme budúcim generáciám. Je taká stránka dokonca, kde si môžete otvoriť a tam sa ukazuje, ako sa zo sekundy na sekundu zvyšuje verejný dlh na celom svete. Je tam nejaká suma, keby sme mali viac času, si to aj môžeme ukázať, ale to je neuveriteľné. A keď som to prvýkrát videl, normálne mi z toho prišlo aj zle. Doslova v každej sekunde ide hore ten dlh. Ďalším bodom je, že stanovte si splátkový kalendár pre každý dlh. A dôležité je komunikovať s veriteľmi, teda s tými, ktorým dlžíme. Najhoršie je, čo môžeme urobiť v štádiu, keď máme dlh, že prestaneme sa baviť so všetkými. Niekedy tak máme pocit, že príde nejaký zázrak a niečo sa stane, že zrazu
príde za nami veriteľ, zaklope na dvere a povie, viete čo, ja ti odpúšťam všetky dlhy. Teraz máme ten jubilejný rok, nie? A sme sa rozprávali akurát aj pri káve, že v starom zákone sa píše o tom, nie? Že v 49. roku si odpúšťali všetky dlhy. Hej, no nebol by to raj na zemi, keby sa také stalo. Teraz si ono to bude vyzerať zložito, je to tzv. Princíp snežnej gule, ale ono je to vo svojej podstate úplne jednoduché, je za tým aj psychológia a spočíva to v tom, dobre, začnem inak, otázkou, čo myslíte? Mali by sme, keď máme už splátkový plán, tak mali by sme tú splátku navyše dávať do najvyššieho dlhu alebo do najnižšieho? Počkajte, ja to dám tak späť, aby ste nemali nápovedu. Takže začať by sme mali s najvyšším či s najnižším dlhom? Výborne, niekto asi počítal tabuľku alebo múdre knihy. S najnižším. Teda áno, s najvyšším úročením, ale to je často ten najmenší dlh, ktorý z toho je, hej. Čiže tam, kde je najvyšší úrok a aj ten, ktorý je najmenší, ono je za tým aj psychológia, že vy, aby ste mali ten pocit, že sa začnete zbavovať tých dlhov. Hej. Keby som to všetko dával do tej hypotéky, ktorá je na 30 rokov, tak mám pocit, že sa nič nedieje. Hej. Aj keď sa deje, ale ten človek, ktorý je v tej ťažkej situácii, potrebuje tú skúsenosť, že áno, mne sa podarilo vyplatiť ten dlh. Hej. A to je najideálnejšie, keď to príde čo najskôr. Preto je dôležité začať s tým najnižším dlhom. Teda to máme tu. Neviem, či tam dosiahnem. Až tak postupne. A ďalšia dôležitá vec je tá, že keď splatím ten jeden dlh, všetko to, čo išlo do toho dlhu, dávať do toho ďalšieho. Hej, že neprestať s tým, že sa uspokojiť, že teraz už môžem minúť tie peniaze, ale proste dať ich do toho ďalšieho dlhu. A ďalším krokom je, že menej míňajte. Znie to tak jednoducho, nie? Čo je to náročnejšie žiť. Ale naozaj niektorí ľudia potrebujú znížiť svoje výdavky na to, aby mohli splatiť dlhy. A niekedy to ide naozaj takými v odzovkách jednoduchými vecami, ale je to aj to, že sa pozriem na to, ako drahý mám paušal a či ho naozaj potrebujem tak drahý. Alebo či potrebujem také auto, či sa to nedá vyriešiť iným autom, lacnejším možno. Alebo či neviem ísť do lacnejšieho bývania, menšieho. Toto nepôjdeme, že nejakých 7 podmienok pre váš dlh. Ale ako sme už hovorili, že dlh je v podstate spoliehanie sa na budúcnosť, že v budúcnosti zarobím dostatok peňazí. Ešte na záver máme taký pekný obrázok, že chudák nie je ten, čo má málo, ale ten, čo nemá nikdy dosť. A často práve tá túžba toho, že nikdy nemáme dosť, nás dovedie až do toho, že máme problém s dlhom. Ja som sa normálne na chvíľu zamyslel, či to prišiel Pater a potom... No nepodobajú sa. Dobre, tak máme do tretej teraz zhruba čas, tak by sme si dali priestor na otázky, ešte, ak sú nejaké, k téme, mimo témy. Otázky máme a potom, áno, nech sa páči. Ja mám takú otázku, že čo si Biblia myslí o tzv. Pasívnom príjme, že napríklad, keď je to prenajíma byt a vlastne príjem, vlastne nezarába to peniaze prácom. Či je to morálne v poriadku, alebo či je na iné Tak ale k tým peniazom na to, aby mal ten pasívny príjem, tak musel nejak prísť. Hej. Takže asi názor Biblie nie je... Môžem ti pomôcť. Ja tak som žil nejakú dobu, ja som predal veľkú firmu a vlastne som prosil Boha, že keď z pasívnych príjmov zabezpečí mi dostatočný príjem na rodinu, že budem môcť mu celý čas voľný slúžiť. Myslím si, že je to biblické. Čiže nevyužívam pasívny príjem, aby som bol neplodný, nič nerobil,
ale som prosil Boha, že aby sme nemuseli chodiť a pýtať všade peniaze, takže nech mi Pán Boh požehná rozumným investovaním, ale ja pritom aj pracujem, lebo robím v realitách, takže je to zveľadenie pozemkov vo fázach z ornej pôdy na stavebný pozemok, kde už rastie nejaká hodnota zo stavebného pozemku, hej, rozvíjam ďalej stavbu, základe, potom nejaký už holodom, asi si rozumiem. Hej? No, čiže to je môj, ale neviem, či to robím správne. Takže pasívny príjem, ja som poprosil Boha, že ja vlastne pracujem, niekedy aj ťažko, ako teraz. Sa zdá, ale je to ťažké, no. Hej, a... Ešte keď môžem doplniť, hej, aj Božie slovo je často o úmysloch, teda prevažne, hej, aj ten jeden verš je taký krásny, že Božie slovo je to, ktoré parafrazujem, lebo teraz mi nepríde na spameň, ale rozsudzuje myšlenky a úmysly srdca. Že aj mať pasívny príjem samo o sebe nie je zlé, ale keď mám úmysel, že tak chcem mať pasívny príjem, aby som nič nerobil, tak to nič nerobenie je zlé. Alebo že prenajímam byt, ktorý reálne by som mal prenajímať za 300 eur, prenajímam ho za 500, tak tiež to asi nie je úplne v poriadku, čiže toľko asi. Zodpovedali sme dostatočne, či nie? Z toho príbehu tam... Mali sme dnes ten príbeh, že ten bohatý niektorý zhromaždil do sípok a povedal, že vlastne má dostatok a vlastne Boh vzal jeho život. Čiže toto sa mi javí aplikácia toho, že nie je správne ísť na pasívny príjem s tým, že neslúžim nijak rodine ani iným. Ale chcem vás pozbudiť aj pre službu v rodine. Toto niekedy zanedbáme, vždy máme pocit, že potrebujeme nejako cudzým ľuďom pomôcť, ale poznáme ten verš, že máme pomáhať a starať sa najmä tým, čo sú v rodine. Čiže tá rodina je dar od Boha a je to jedna neskutočne dôležitá misia, tá naša rodina. Či naši rodičia, či naše deti, či naše vnúčatá. Tá služba tam je niekedy ťažká, ale máme tej rodine pomáhať skôr, než pomôžeme cudzím. Najprv tam to máme mať v poriadku. Áno? Že keď treba, že človek si zoberie ten veľký dlh a napríklad je to tiež ukrevnenie voči Bohu, keď sa dá poistiť, že keby náhodou zomrel, ale proste, či to nie je nejako, že nejaké previnenie voči Bohu v tom zmysle, že nedôveruje Bohu, že bude žiť, ale nebude tých 30 rokov žiť tú hypotéku a platí. Ale že keď sa poistí nejaké inštitúcie a platí si to poistenie, a že keby sa náhodou stalo niečo, že ochorie, že nemôže proste platiť tú hypotéku, takže či do akej miery je to povedné? Dá sa. Spotrebný úver sa nedá zobrať bez poistenia. Ale takto rozlišuje, aby sme ešte upresnili, rozlišujeme poistenie tej danej nehnuteľnosti, bez toho sa to nedá, ale potom myslí túto, áno, životné poistenie. Často dostávame túto otázku, že či by mal mať kresťan životné poistenie. Nechcem teraz nejak siahodlho odpovedať, ale tu je dôležité sa pozrieť na tú konkrétnu situáciu daného človeka. Nemyslím si, že je nejaké previnenie sa voči Bohu, že si poistím, že mám životné poistenie. Ale sú prípady ľudí, ktorí ho nepotrebujú, a potom sú prípady ľudí, ktorí ho potrebujú. Lebo pre niekoho, poviem príklad, je niekto, kto robí na stavbách a nič iné nevie robiť, len na tej stavbe, a teraz stane sa mu, že má taký úraz, že už nemôže robiť na tej stavbe, tak je na mieste, aby porozmýšľal, a nemá úspory, má dlh, tak je na mieste, aby porozmýšľal nad tým, že či sa dá poistiť. Ale potom je prípad, že je niekto ITčkár, alebo ja neviem, nejaký taký, čo pracuje na počítači, a preženiem naschvál, ale ochrnie, že mu prestanú fungovať nohy, ale hlava mu funguje a vie ďalej robiť. Tak je to diametrálne odlišná situácia ako tá prvá. Čiže určite nie je nejakým hriechom mať poistenie, ale treba zvažovať, aká je situácia. Že mať životné poistenie na to, aby som... Treba, že poistíte manžela alebo manželku a tešíte sa, že ako to nie je dobré, ako tam nie je.
tam nie, toto nie, ale asi sme pochopili, jak Vicky myslel, že na ochranu rodiny pri rizikách, napríklad podnikanie, tým, že sú vyššie príjmy, aj vyššie riziko, to je aj pri investovaní proste pravidlo, ktorému sa nevyhnete. Čím vyšší výnos, tým vyššie riziko. Neexistuje bezriziková vysoká investícia snad len do nebeského kráľovstva. No a vlastne naozaj, keď je nosný príjem v rodine v riziku, alebo keď by ohrozil tú rodinu, tak aspoň na určitý čas, aby tá rodina aspoň sa rozkúkala, tak je vhodné, alebo aby kryla to životné poistenie dlhy, ktoré by vznikli, tak najhoršie, čo by bolo, asi keby ten človek zanechal, by sa mu niečo stalo a zanechal by rodinu v obrovských dlhoch. Tie deti ešte aj nenaštartovali možno svoj život, tá manželka so svojimi príjmami nie vždy vie vyrovnať príjmy tak, aby tie dlhy sa splácali. Častokrát to ide na hranu tej rodiny, takže je na mieste a múdre, lebo ono to stojí dosť peňazí, keď si všimnete, ak to nie je spojené vlastne s investovaním, tak je to vlastne sú vyhodené peniaze, niečo ako havarijná poistka pri aute. Ale tiež je to ochrana, tak ako poistenie domu je ochrana majetku, ktorý spravujem pre Boha, tak už zase je to na rozhodnutí toho človeka, či chce, či nechce mať pôžičku. Ja si nemyslím, že je to nebiblické, ja si myslím, že dokonca ja chránim ten majetok, ktorý spravujem. Naopak môže byť zlé, ak ho nejako neochránim, buď svojou nezodpovednosťou. Nezodpovednosť napríklad môže byť, že štát vyžaduje určité revízie komína, revízie elektriky v niektorých prípadoch. A asi viete, že ani poisťovňa nekryje vlastne poistnú udalosť, ak neboli splnené všetky podmienky. Takže tým chcem povedať, že áno, to vlastníctvo, alebo teda spravovanie toho vlastníctva prináša so sebou ťažké rozhodnutia a tie sú už na vás, že akú tú mieru rizika máte. Ak niekto má na účte 100 miliónov a má dom za 1 milión, tak asi ho nepoistí, bo asi mu to je jedno. No, ale ak je to jediný dom, ktorý rodina má, ak je to jediné miesto, ktoré roky na ňo pracovali, tak to už nechávam na vás. Nejaké ďalšie otázky? Požičiavam s úrokmi, tak je to úžera alebo výchova? Či je to výchova, či čo? Úžera. Úžeru som rozumel. A lichva, lichva. Ja som rozumel, nepočul som lichva. Vieš ty odpovedať, chceš? Ale ako ty, ako fyzická osoba, keď požičiavaš s nejakým úrokom, hej? Tak tu možno je taká jednoduchá odpoveď, že či si pýtaš viac ako to, čo banka, alebo menej, alebo koľko. By som sa možno spýtal ešte predtým, že či dávaš skôr ako požičiavaš. No. Ako mne sa stala napríklad situácia, že si prišiel kamarát do mňa pýtať peniaze, ale to bola taká situácia, že ja som sa potom povedal, že potrebujem chvíľu času na to, aby som sa pomodlil. A potom som sa rozhodol, že mu tie peniaze dám, nie požičiam. Doma veľa peniazy. Ešte nemám deti, tak. Ale viete, často práve je toto, že keď príde niekto si od vás požičať, tak často to dopadne tak, že už tie peniaze nikdy naspäť neuvidíte. Lebo veľakrát to znamená, že už nikde inde nedostal. A už keď banka mu nedá, tak si myslím, že je odvaha, že my mu chceme požičať. Dobre, sú možno výnimočné prípady, keď možno nečestným spôsobom podniká a tým pádom nemá preukázateľné príjmy voči banke, tak nevie dostať, ale aby sme zodpovedali na otázku, Tak závisí, či mne môžete aj bezúročne, alebo tu na farnosť. Čiže rozlišujem každý prípad individuálne. Áno,
zás vás zmetiem, ale no nedá sa všeobecná dať odpoveď. Čiže uvediem 2 príklady, aby ste chápali. Podnikateľ chce rozšíriť podnikanie a chce si od vás požičať peniaze. Podnikanie, ktorým generuje príjem, a je to podnikanie, ktorému zarába peniaze a chce rozšíriť, tak máte podľa mňa absolútne právo. V prvom rade vždy máte právo vedieť, na čo tie peniaze budú použité. Hej. A netreba sa rozhodovať vždy hneď. Prečo vy máte znášať ten tlak? Hej. Vždy je to nejak podozrivé, keď čím skôr i hneď. Nie, ja si myslím, že múdre je vždy si nechať čas v modlitbe, poradiť sa so svojou manželkou alebo manželom, hej, že či už ste žena, muž, že nerozhodujte o tom určite sami. Biblia neodporúča. Takto, v starom zákone požičiavali peniaze aj medzi sebou. Medzi sebou si, keď to dobre hovorím, Páter, tak Židia si nemohli dávať medzi sebou ako úroky. Oni to rôzne obchádzali, ale sebe ako úroky nemohli dávať. Oni celkovo tú ekonomiku mali zvláštnu, lebo mali jubilejný rok, odpúšťali sa dlhy a tak. Hej. Dnes podľa toho nežijeme, ale medzi sebou si požičiavali bezúročne a prvý príklad bol to podnikanie, kde ja si myslím, že máte právo si žiadať úrok, lebo on to nepotrebuje v núdzi, on to nepotrebuje na niečo nečakané, ako keby ten druhý príklad, že idú mi operovať dcéru, ja nechcem dar od teba, ale chcem si požičať peniaze, lebo viem, že tie peniaze budem vedieť vrátiť. Hej, a tam by som úrok ja ako netrval, alebo by som bol ochotný požičať aj bezúročne. Vidíte ten rozdiel toho účelu, že rozdiel je komerčný účel, rozdiel je niečo, čo môže pomôcť ako požehnanie tomu človeku. Všeobecne v pôžičkách platí, že jasne Biblia hovorí, že nemáme ručiť, toto je veľmi jasný verš, že neručte, nesmiete ručiť, proste to je Sväté písmo tak píše, lebo ručenie častokrát vyžaduje, to je tiež forma vlastne pôžičky, možnosti, ako sa sám dostaneš do dlhu. Lebo príde za tebou Fero a ti povie, vieš čo, tu len potrebujem byť, aby si bol spoluručiteľ alebo ručiteľ, proste oni tomu nerozumejú, to je len proforma. Hej? No proforma to nie je, lebo tá banka alebo finančná inštitúcia zvážila, že ten človek je rizikový v splácaní toho dlhu a potrebuje niekoho iného, kto bude ručiť. Opäť máme veľa prípadov, kde dlh prešiel na ručiteľa. Ale veď o tom je tá zmluva, čo je niekto prekvapený. Hej? Takže písmo sväté hovorí, nájdete si, alebo v kurze budete mať, že neručte. Čo sa týka požičiavania, tak to požičiavanie málo kedy tak ako nejako dobre to dopadlo. Že je to taká skúška a my odporúčame napríklad, že tak ako Vicky to urobil, že už to definovať, alebo sa vopred s tými peniazmi rozlúčiť a povedať, že pozri sa, ja nepožičiavam, túto sumu som ochotný ti dať ako dar, ak sa ty rozhodneš mi ju vrátiť, budem rád. Ale nech tieto peniaze nestoja v našom vzťahu ako problém. A keď vy zvážite, že je to na niečo veľmi vážne a že vás to neohrozí, že to je naozaj len nejaká malá časť v rámci pomoci, ktorú máte dohodnutú, alebo vás to nezloží vyslovene, tak je lepšie podľa mňa tam to tak voľnejšie dať ako dar a keď ten človek to splatí, tak vlastne to bude len bonus. Ale skutočne veľa ľudí nevráti peniaze a potom viete, vy vidíte, ako zle oni hospodária. Hej, vy vidíte, ako oni sa nesnažia vrácať, ako sa vám, to už sme si hovorili, vyhýbajú, ako sú nezodpovední v tom splácaní a to vás bude veľmi bolieť. No. Iné je ešte požičiavať svojim deťom. Ja si myslím, že pri rozumných veciach áno, pri nerozumných ich neučiť požičiavať. Ak môj syn, si chcel teraz kúpiť, čo to bolo, nejakú technickú vymoženosť, už som zabudol, či nejaké, počítač chcel. A on si chcel odo mňa požičať peniaze. Mohol by som mu ich požičať, lebo brigáduje a dnes pracuje, mi písal, ale vlastne ja ho učím, že si môže požičať. Tak som mu povedal, Sámko, radšej si na spor a keďže sa jedná o nejakú rozumnú vec, ja ti radšej prispiem 1/3 peňazí, a ti pomôžem, ale musíš si na to nasporiť sám. Že neučiť ich, vlastne my ich učíme, že môžu tak žiť, že na dlh. No.
A tak vám neodpovieme. Na niektoré veci sa necítime úplne, že jedinú pravdu poznáme. Treba rozlišovať to, čo si myslíte vy. Ak ste v zväzku manželskom, ste jedno telo. Ženy majú úžasný dar, taký nejaký nepopísateľný. Ženy menej sa hrnú do rizika, a teraz sa ospravedlňujem mužom, nemyslím to vzlom, je dobre si vypočuť názor a už určite je treba získať v tom manželsku jednotu. Čiže to odpoviem zás, keby moja manželka bola výrazne proti tomu, aby som požičal peniaze, ja ich nepožičiam. Ja potrebujem mať súlad so svojou manželkou, nepotrebujem tichú domácnosť, a nie, preháňam, ale proste, treba rešpektovať, že naozaj aj v tých financiách sme jedno telo. A ak moja manželka nemá pokoj alebo súhlasné stanovisko, väčšinou má lepšiu nejakú intuíciu ako ja v nejakej aj investícii. My učíme aj pri investovaní, len dnes sa nedalo všetko, že rozprávame sa o tom, raďme sa spolu, preberajme tie veci aj ako prejav úcty, s manželkou, manželom. Dobre? Tak. Sú ešte nejaké otázky? No, jasné, že môžu vám napadnúť ešte iné. Dobrá správa je, že je to už na vás, ako budete chcieť sa hĺbšie venovať tým témam. Tá kniha dá zase nejaký prehľad. Tá kniha, ktorú ste dostali, je vlastne prehľadom tém, ktoré sa preberajú v tom kurze. Ten kurz je už skôr o tom, že je tam viac Božieho slova, ktoré si sami doma študujete. Čiže aká je teraz možnosť? My sme tu pod vedením Martiny Šebo prišli, aby sme vám ukázali možnosti, ktoré témy sa dajú študovať. My, biblický kurz, ktorý vlastne máme, nie je záujmom, aby bol nejak naviazaný na nás, a našim cieľom je, aby ste si ho urobili tu vo farnosti podľa rozhodnutia a možnosti vlastne tu, čo budú. Keďže sme dostali povolenie vám aspoň o tom kurze porozprávať, tak vám povieme čo. Je to vlastne 8 stretnutí, ktoré trvajú každé 2 hodiny. Čiže stretnutie trvá 2 hodiny a nastavené je, že raz týždenne je stretávanie na 2 hodiny. Ten kurz vlastne 6 dní študujem doma každý deň. Sú tam úlohy, ktorú časť Svätého písma prečítať, za čo sa modliť, a každý deň mám nejaké úlohy. 20 minút až môže byť čas, ktorý potrebujete stráviť na Božom slove a v modlitbe a na premýšľaní. A 7. deň už úlohy nemám, ale sa stretávam s inými, s ktorými diskutujeme o tých veciach. Z kurzu sa nikdy nič nevynáša a zdieľam len to, čo chcem, čo cítim, že som ochotný sa zdieľať. Preto je vlastne jednak obmedzenie na 8 ľudí maximálne na jednej skupinke, aby vlastne tých 8 ľudí stihlo za tie 2 hodiny si prejsť tých 6 dní, o čom boli, spoločne sa za to modliť. No a veľmi, veľmi sa odporúča, aby sa kurzu zúčastňovali vždy obaja z manželského páru. Toto je veľmi ťažké, hlavne pri malých deťoch, kde teoreticky môže byť nejaká online forma, ale to opäť by sme tu museli prebrať s tými ľuďmi, ktorými sa budete kontaktovať. Čiže my teraz nechceme, aby ste nejako nás kontaktovali, bude tu aj to čísielko máte na tom plagátiku, na Martinku, alebo vám dá e-mail, ona už vám povie, že čo. A my sa úplne, ako si to potrebujete nastaviť sami medzi sebou. Takže len zhrňam. Kurz má 8 stretnutí, čiže teoreticky je to 8 týždňový kurz. Raz týždenne stretnutie na 2 hodiny. Zúčastňujú sa ho ideálne obaja z manželského páru. A keď nie, tak idete sám. Slobodní môžu prísť, samozrejme. Snúbenci môžu prísť, samozrejme. Kto chce, každý môže. A to je, myslím si, že všetko. K tomu kurzu ide ešte taký pracovný zošit, kde tie úlohy ako keby pekne sú vypísané, ktoré nasledujú. Všetko som asi povedal, Vicky, myslím si, že také základné zhrnutie. Teraz už poprosím domácich, aby prišli, áno. No, lepšie je prezenčne sa stretnúť, je to úplne iné. Sme zvyknutí na online po covide, ale nie je tak osobný ten online, hej, ale je to zase niekedy praktické, kto bývate ďalej, neviem, toto už nechám na vás, sú 2 formy, hej, no a Martinka, tak neviem, či Páter, alebo ty nejak to uzavriete s tým, že čo s tým teraz.
Áno. Takže odovzdávam slovo a... Tak my sme sa bavili s Peťom Halušťokom o tom, že možno by som ja viedla ten kurz. Kto bude mať nejaký záujem, môže sa zapísať, aj ak to tak budete cítiť. Ako Peťo hovoril, je k tomu ten pracovný zošit, ale ako nie je to vôbec nátlak, je to o tom, akože, ako vy to vnímate, ako vy to cítite. Ako pre mňa, akože už len tá samotná knižka, keď si ju človek prechádza, ja sa k nej vraciam skoro každý deň 4 mesiace. Tak vždycky tam nájdem niečo nové a niečo obohacujúce a vždycky ako keby, keď idem do toho každého dňa, tak ako keby som počula tú knižku, hej. A že ma to, ako mňa to veľmi vnútorne obohatilo a veľmi ja vnímam, ja sama za seba, že chcem si prehlbiť tie jednotlivé akože témy a viacej ísť do tej praktickosti a mne naozaj príde tá kniha, aj ten kurz veľmi prakticky do života. Keď si naozaj že dáte tú prácu a prečítate si tú knižku, tak uvidíte tú praktickosť tých jednotlivých tém. Takže už to nechávam tak na vás a budete mať všetci na mňa kontakt, keď budete cítiť, tak môžete sa mi ozvať. A ako Peťo povedal, čo sa týka tejto prezentácie, bude aj nahrávka, bude záznam, ktorý si budete môcť znova prejsť, znovu vypočuť, v podstate je to zdarma. Takisto čo sa týka tej prezentácie, ktorá tu dneska bola odvysielaná, tak takisto, keď mi necháte mail, časť mailov mám a časť nie, tak keď mi necháte ten mail, tak ja vám ju akože zdarma prepošlem. Ako v podstate chceme to naozaj hlavne na podporu farnosti a na to, aby sa to, čo je tie biblické princípy v správaní majetku a tých peňazí, aby sa to šírilo aj do tých našich rodín, aj do toho spoločenstva a ďalej. Takže len toľko v krátkosti. A na kurz samozrejme môžu ísť aj tí, ktorí tu dnes neboli, to bolo na pre vás, aby ste vedeli, o čom to je. Ja by som akože teda chcela poďakovať za to, že Peťo Halušťok a Vicky Pecer prišli dneska medzi nás. Takou drobnosťou by sme vás chceli poďakovať, že sa podielte už a zároveň by som poprosila Pátra Vieslava, aby ukončil tento seminár modlitbou. Ja na záver tiež chcel by som poďakovať a to, čo vyznelo, tak ja keď rozprávam o sviatostiach, tak na spoveď na Eucharistiu nejdeme, pretože musíme, ale pretože môžeme byť s Pánom. A s Pánom je vždy lepšie a ľahšie. A myslím, že môžeme to rozšíriť aj na celý náš život. S Pánom je vždy lepšie a ľahšie. Takže nech to bude pre vás také, môžem podať impuls, aby sme sa neobzerali, ale aby sme mali upriamený zrak na toho, ktorý dokázal už, že nás neskutočne miluje a ráta s nami a záleží mu na tom, aby nikto z nás sa nestratil a aby každý mal pocit tej radosti, lebo k tomu sme povolaní. Tak Bože, ďakujem Ti za tento deň, za našich prednášajúcich, za vás, že ste prišli, že ste s nami stravili tento čas. Ďakujem Ti, Bože, za to, že dal si nám svojho ducha, aby si otváral srdcia prednášajúcim aj srdcia naše, ktoré sme počúvali. Ďakujem Ti, Bože, za ochranu, že ten zlý nepôsobil, že mohli sme pokojne si stráviť ten čas bez nejakého stresu, nepokoja. Ďakujem Ti za tú Tvoju žičlivosť, takú prajnosť a takú, že sme cítili Tvoju túžbu, aby sme boli obohatené, aby sme boli bohaté na dobro. A prosíme ťa, aby si nás naďalej ochraňoval, viedol nás po správnych chodníkoch, aby sme sa navzájom aj povzbudzovali, aby sme boli aj požehnaní,
a zároveň aj požehnaní pre tých, ktorých Boh nám pošle do cesty. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. A teraz choďte domov.